Život je zmena. Teraz vlastne, keď som v Bratislave, Bratislava Rožňava, no je to trošku ďaleko, tak volá maminu, že poď tu ku mne bližšie niekde. A byť vo vinohradníckom regióne. Som sa rozhodla pre takéto miesto, kde naozaj aj taký odpočinok vidím v tej prírode. Môže byť skvelá voľba. Koľko si myslíte, že vám na to bude stačiť? Do takých 180 tisíc, keby sme našli, uvidím. Poďme na to. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.